Jaj, niečo som nepremyslel. Kdo to aktivuje? Ja. Nie, radšej ja mám laser. A ja mám. Aj tak, dobre. Hej, a to, choď tam až vtedy, keď bude tvoja strana dopíči na červenú. Dop. Thank you, fucker, teraz pôjde za mnou. No problem. Keď sem prídeš, tak si dober laser a... A to... Aktivuj bombu. A potom rýchlo chod tam hore. Ty tam hore? Nejsem. Ja som to nechcel zapúriť. Ja som len do toho išiel a som sa samo aktivoval. Pokuč. Sorry. No problem. Fuck, už aj mňa zabili. Nevedel sa dostať cez tú blokádu. Oni to zablokovali. Shit! Som vnútri. A ja! On ma to zateklo! What the fuck? What the hell? Ja som tam už išiel poslať na sekunda. What the hell? Jediný som prežil. Ja som to vedel. Ja nekým si zachránil elevator. Ja niekedy zachránil výťah. No. Ja to práve teraz. Dobre som to zablokoval. Poďme už tú bombu pozrieť. Už som tam. Ešte není. To som ja. Aj. Obi dva ja. OMG, nemôžem ísť tam hore. Som to zablokoval. A nemám laser. Kde seš? Fištár! Top! Piče! Sorry! To je tvoja vina! Fuck you!
Mg. Prečo mám pocit, že je to tvoja vina? Some combos. No faka. Jak ma tak pomóż? Tylko. Baby, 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 baby. Rajzo. Yes. Go. Fuck. Hey, oh. Sorry. Dop. Jesus. Jeho život. Jesus.